Nie je to ja, bože. No, čo to znamená? Pluse. Stačí, stačí, Ježiš Maria, však je udené meso, Nikolás. Oštiepok. Oštiepoknika, toto. Tak zostávajú dve Londýna, moja milovaná. Doprava, kde je pravá ruka, Nikolás? Ja neviem. Ja som slepý. Pome. Vajco si polož, na čo ho držíš v ruke, to vajco? Pre šťastie. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.